Na primátora Vala sa valí prúser za prúserom a on sa nehanbí robiť si PR v médiách. Zjavne ho Progresívne Slovensko vyslalo pobehať redakcie a chváliť sa, aký je on perfektný a čo všetko pre Bratislavu spravil. Ja by som skôr povedala, čo nespravil. O mnohých témach, ktoré trápia Bratislavčanov, som už hovorila a postupne otvorím aj ďalšie. Valo pred voľbami sľuboval, že električka do Petržalky bude premávať do konca tohto roka. Bavíme sa o 75 miliónovej investícii do našej mestskej hromadnej dopravy. Bude tam 7 zástavok, ide o 3,9 km novej trate a 450 metrov rekonštrukcie trate, ktorá tam už je. Bude tam vysadených 1500 nových stromov, to budú nové aleje popri cyklotrase, segregovanej, ktorá bude mať 6 km a popri električke. Bude tam 7 nových mostových telies, 4? 5 nových, bude tam 5 nových mostných telies, 7 nových križovatiek, riadené s preferenciou mestskej hromadnej dopravy. Je to jeden z našich najdôležitejších projektov, respektíve najdôležitejší projekt môjho volebného obdobia, ako aj jeden z najdôležitejších projektov dopravnej infraštruktúry v našom meste. Potom to korigoval, že do septembra 2024. Zistil, že zavádzal a tak teraz vyhlasuje, že spravia maximum, aby to bolo čo najskôr. Čiže žiadny konkrétny dátum. To bolo sľubov v kampani pred komunálnymi voľbami. A na všetko doplatia zase len a len ľudia. Petržalčania márne čakajú na dokončenie električkovej trate cez celé sídlisko, aby sa mohli pohodlne dostať do mesta. Neutichajúce stavebné stroje, prášnosť, hluk im len obmedzuje život. A to už sa mali prvé električky chystať na trať. To sa ešte pozrieme na záverečný účet, koľko výstavba novej trate v Petržalke zhltne peňazí naviac oproti prvotnému plánu. To ozaj chceme, aby takto vyzeralo aj Slovensko? Aby ho riadili experti z Progresívneho Slovenska? Máme tu jasný príklad primátora Vala v Bratislave. Trápia ho len nezmysly a teší sa z nepodstatnej fontány. Ľudia však potrebujú to, čo im uľahčí život.